Bežní smrteľníci si rozbalujú darčeky až na štedrý deň, teda musia čakať ešte 6 dní. Vy nemusíte čakať, pán prezident. Ste prezident a Ježiško vám niečo priniesol už dnes. Ďakujem. Inak už to raz bolo rozbalené, lebo vaši ochrankári si to museli skontrolovať. Či ja boli zvedaví. Ja som teraz od vás to dostal? No, nech sa páči. Od vášho Ježiška. Ježiško to tu nechal. Môžete si to rozbaliť. Bolo to krajšie zabalené, ale oni boli nekompromisní. Už to odbalujem. Nech sa páči. Čo tam tak asi môže byť? Môžete to pokojne roztrhať. Není možné. Asi ste boli dobrí. Vidím tam nejaké oranžové X-ko. To je uniforma vášho rozhlasu. No. Môžete ju teraz vo voľnom čase, teraz, napríklad keď si pôjdete zabehať, nosiť? Alebo na záhradu. Ďakujem pekne, Rexo sa poteší, bude mať oškľbať na mne. Toto nerozškľbať. A ešte tam máte jeden darček. Mišo, nerozbaluj to pánovi prezidentovi. Ty si strašne zvedavý. Ja som chcel pomôcť. Ale on sa priznal, že už je doma, inak hľadal darčeky po skriniach. Tak ale teraz ešte keď zvedavý. Som bol malý. No, však som povedal. No. Tak, aby ste mali aj na doma oblečenie. Zhodou okolnosti opäť je to s logom nášho rádia. Áno, vyskúšajte si. Keď nebudem mať slúchadka. Môžete si ich dať na chvíľočku dole a môžete si vyskúšať, či vám je dobrá tá šiltovka. Pre vašu fotografiu. Ukážte. Pán prezident si práve skúša šiltovku s našim logom. No, ako uliata. Perfektná. Mi chýba len volant a počúvať Radio Express. Áno. A hodí sa vám dokonca aj k obleku. Aj k obleku. Máte tam ešte jedno naše tričko a to môžete napríklad na doma alebo na spanie. Výborne sa v ňom spí. Ďakujem pekne. No, ste ma trochu prekvapili, lebo ja som ešte myslel, že Vianoce budú. Takže tým pádom som vám ja nič nedoniesol, ale som presvedčený, že Ježiško má asi nejaký vzťah aj k poštárom. No. Takže vopred ďakujeme. My sa zastavíme. Takže ho poprosím, aby svojou poštou vám niečo doniesol odo mňa.